Ako plánujete zmenovky vo vašej firme? Píšete si ich cez Messenger alebo si ich dávate na nejakú tabuľu? Odteraz vám to SendSet môže riešiť digitálne. Ako vodič si viete veľmi rýchlo a ľahko pozrieť cez svoju aplikáciu v hlavnom menu časť zmeny a v tejto tabuľke si rýchlo pozriete, v ktorý deň, v ktorom čase a na akom vozidle budete pracovať. Tým, že máte takto zmenovky nahodené digitálne, tak to prináša pre firmu aj iné benefity. Okrem toho, že si to takto viete pozrieť veľmi ľahko v appke, celý systém je prepojený na to, že berie inteligentne v úvahu to, kedy máte zmenovky vytvorené a ktorý deň a ktorý čas pracuje koľko vodičov, vďaka čomu vieme automatizovane limitovať počet časových objednávok, ktoré si vedia vaši zákazníci zadať cez aplikáciu, aby sa nestalo, že vám zákazníci zadajú viac zákazok, ako budete v ten deň a v danú hodinu mať k dispozícii vozidel. Poďme si ukázať, ako sa tieto zmenovky tvoria. Pozrieme sa na to priamo v systéme, do ktorého teda má prístup váš manažér alebo majiteľ a ten má v hlavnom menu k dispozícii položku pracovné zmeny. Tabuľka vyzerá veľmi prehľadne, je to časová os, kde na jednom mieste vidieť meno a priezvisko vodiča a čas, odkedy dokedy pracuje. Takýchto časových osí si tu môžete natiahnuť niekoľko. Funguje to veľmi jednoducho, ak teda od nejakej 16. povedzme do 20. hodiny pracuje niekto, natiahnem si to v tabuľke, vytvoriť zmenu, tu mi to načíta aktuálny čas, môžem si to veľmi rýchlo kliknúť aj od 16. plus 8 hodín, automaticky mi systém vypočíta dokedy, zmenovky viem opakovať na piatok, sobotu a nedeľu a vyberiem konkrétnych vodičov, ktorí v tom čase majú pracovať. Čiže konkrétne napríklad tohto, zakliknem a pridelím mu aj auto. Auto nie je povinná položka, nemusíte ho vyberať, môže ostať ako nepriradené podľa potreby, ako to u vás vo firme funguje.